čučorietka a toto sú plody lúkovca zlomocného. Majú rovnaké bobule, ale lúkovec je najnebezpečnejšia stredoeurópska jedovatá rastlina. Väčšie množstvo spôsobuje závažné intoxikácie. Príznaky sú rozmazané videnie, rozšírené zrenice, púšenie srdca, zrýchlená srdcová činnosť, halucinácie, krče a traviace ťažkosti. Aj keď sa vám budú zdať tieto bobule povedomé, všimnite si rozdiel. Čučoriedky tvoria ker a lúkovec je bylina. Možno sa aj podobajú na tie kanadské čučoriedky, ktoré predávajú v obchodu. Ďalšia nebezpečná trávena číha v tráve. Tieto plody sa nápadne podobajú jahode, ale jedlé nie sú. Tá jahoda indická. Plody môžu mať alergickú reakciu. A toto je tzv. Židovská čerešňa. Spôsobí vám poriadne tráviace ťažkosti. Za to jej o trochu väčšie, ale inak sfarbené kolegyne sú vhodné na smaženie. Pestujú sa podobne ako paradajky. Jedlé druhy sú tento Physalis ixocarpa je takýto zelený až do fialová. Zaujímavý je aj tento strom. Patrí medzi obľúbené parkové a záhradné dreviny. Má jedlé plody, ale vo vnútri sú prudko jedovaté semená. Môže aj do niekoľkých minút spôsobiť smrť. Zákerné plody tí sú obyčajného, dozrejú čoskoro a potom sú sfarbené do červena. No jedovaté sú aj listy. Aj obyčajný dotyk môže spôsobiť alergickú reakciu. Z Nitry Dana Brixová, televízia Markíza. Na začiatku bola Ilana, či je Kulík zlatý najrýchlejší vták na svete. Pred 60 rokmi riaditeľ pivovaru Guinness počas slovnej prestrelky vyhlásil, že neexistuje rýchlejší operec. A tak vznikol nápad založiť knihu rekordov. Odtedy sa jej predalo viac ako 130 miliónov kópií, preložili ju do 25 jazykov. Konkurenciu má len v Biblii alebo Harry Potterovi. Oproti ním má ale výhodu. Každý rok sa rekordy pridávajú a tlačí sa nové vydanie. Páni z pivovaru sa v krčme hádali o rôznych naj a keďže chceli predísť podobným nedorozumeniam, založili knihu rekordov. Rekordy sú usporiadané do rôznych kategórií. Človek, príroda, zem, vesmír, umenie a tak ďalej. Okrem klasických, ako sú najvyšší ľudia na svete. Najvyšším je doteraz Robert Wellow s 271 cm, už ale nežije, takže teraz je to Sultan Kosen, ktorý meria 251 cm. Až po rôzne kuriozity, masový pochod zombíkov či najdlhšie nechty na svete. Najzárobkovejším filmom všetkých čias je dráma Odliaté vetrom s 3 miliardami dolárov. Niektoré rekordy sú už dávno za zenitom a neprekonávajú sa, napríklad šúpanie jablka na rýchlosť alebo hromadné fajčenie fajky. Rovnako rekord Michaela Jacksona si tak nikto nepredbehne. Jeho album Thriller si doteraz kúpilo 65 miliónov ľudí. V prípade, že uvažujete nad vlastným zápisom, smelo do toho. Fantázia nápadom sa medze nekladú a Guinnessová kniha vyjde zase o rok. Michael Satmárik, televízia Markíza. Televízne noviny sa končia, pred nami je šport. Janka, padol nejaký rekord vo svete športu? A rekord vo svete športu, no padajú rekordy na majstrovstvách sveta v atletike v Číne, ale možno, že taký Peter Sagan sa raz zapíše do Guinnessovej knihy rekordov. Zelenými tričkami na turné. Napríklad, ale ešte veľkú časť kariéry má pred sebou. Chcem len povedať, že na Vuelte opäť nesklamal. No a futbalisti Emeška sa pripravujú naozaj veľmi, veľmi špeciálne na odvetu v Lige majstrov proti Bilbao. Tak dnes to máte zaujímavé, Jan. Máme. No a na Markíze si ani dnes nenechajte úsť seriál Burlina víno. V televízii doma vám ponúkneme romantický seriál Dila. A na stanici Dajto máme pre vás pripravený film Strážca spravodlivosti. Takže ešte príjemný večer. A tešíme sa na vás aj zajtra. Dovidenia. Dovidenia. Poďte len, nebudete tu predsa len tak stáť. Stáť práve bude. Klávin, prípravom na skvalitnenie erekcie s rýchlym nástupom účinnosti.